Slovenská národná knižnica má neskutočne bohatý archív unikátnych kníh. Mnohé z nich majú nevyčísliteľnú hodnotu. A keďže marec je mesiac knihy, niektoré raritné kúsky zo stredoveku chcú ukázať aj žiakom základných škôl. Tí sa tak dozvedia aj to, čo sa v učebniciach nedočítajú. A je to vlastne o vývoji knihy. Začíname prvými písacími materiálmi a prechádzame vlastne od starých sumerov a od klinového písma, hlinených tabuliek cez papírusy, cez kódex ako v podstate najdokonalejšiu knihu a pergameny. Deti si zobrali zápisničky, zobrali si aj svoje mobily, čiže spoznámkujú si to, zaznamenajú si to. Následne budeme v škole s týmto pracovať a verím, že sa im podarí urobiť krásne projekty. Janka Cabadajová priblížila deťom celý historický vývoj knihy od najstarších čias až po súčasnosť. Okrem iného sa dozvedeli, že sa knihy do 15. storočia písali ručne, až pokým nebola vynájdená knihtlač. Dozvedel som sa o rôznych knihách, ako sa zapisovali, z čoho boli vyrobené a o histórii. Dozvedela som sa, že prvé knihy sa volali kodexy. Najviac ma zaujali prvé knihy, kodexy, a ako sa písali. Rukopisné knihy, teda kódexy, ale aj prvotlače boli nádherne vyzdobené. Skrášlená zlatom je aj kniha rodu Medičiovcov, ktorí žili v 14. a 15. storočí vo Florencii. Tu nás ukazujeme deťom vlastne význam tej oriesky zlatej. Aby sa tá kniha nepoškodila prašením, tak vlastne tam nalepili tie platky toho zlata. Pozrite sa, sú aj chyby v tých knihách. Toto je napríklad obrazok hore nohami. Ale keď robia tu faksimile, musia to byť presne tak, ako to je v origináli. Nechýbali unikátne modlitebné knižky, ktoré dostávali šľachtičné darom a celý život sa z nich modlili. Deti sa dozvedeli aj odpoveď na jednoduchú otázku. Prečo je kniha hranatá? Je to jednoduché, pretože je to vlastne najefektívnejšie. Keď teda predovšetkým, keď bol na počiatku ten pergamen a keď ste tú kožu orezali, tak nechceli ste plytvať s tým pergamenom, s tou kožou, tak úplne najpraktickejšie bolo orezať to na ten obdĺžnik a potom vlastne tie obdĺžniky, keď ste zviazali, tak z toho vzniká ten kódex. Súčasťou prednášky bola výstava o pergamene a žiaci spoznávali aj priestory a ďalšie pracoviská. Videla som tam rôzne knihy, potom som videla mnohé tie miestnosti, kde pracujú, a aj miestnosť, kde sú najstaršie knihy. Prednáška bola zakončená tým, ako kedysi vyzerali stredoveké mestá, napríklad aj Bratislava alebo Alexandria.